Takže ja budem vlastne pokračovať so stromom, podobne ako môj predrečník. O môj aktuálny, iba tohto ročný príbeh sa postaral tento strom, ktorý rastie hneď na našej záhrade vedľa domu. Je to orech vlásky a za ním sa skrýva ešte jeden tam taký súrodenec. Každý rok zvyčajne doma, tak ako každý, komu rastú orechy, zvykneme zbierať, vysušiť a moja 90-ročná mama ich cez zimu tlčie, roztlka a my ich mladší predávame. Takže mama je kľúčovým hráčom v tomto podnikaní. Takže zatiaľ používať takýto nástroj. Uvidíme, čo vymyslím, keď bude treba s náhodou robiť väčšie množstva. Ale už niečo mám v hlave. No a vlastne v tomto roku tento bol trošku iný ako predchádzajúce, pretože vlastne v minulosti každý týždeň chodil k nám do Raslavíc vykupca a vykupoval orechy. A zrazu od Vianoc bol už koniec januára a nebolo ho. A nám orechy tlkla stále mama a tie hromady nám rástli. Už sme mali jednu celú izbu. Nedalo sa kde chodiť, takže v orechoch som videl takéto otázniky. Takže som rýchlo dumal, čo s tým, pretože bolo by škoda toľko kil zahodiť niekde na smetisko. No a prišla do toho náhoda asi po 2-3 týždňoch lámania hlavy, čo vymyslieť s orechami. Sledovali sme s manželkou jednu televíznu reláciu a tam sme sa dozvedeli, že z orechov sa dá robiť olej. Že je to olejnatá rastlina a lisovaním sa dá získať olej a tým pádom v hlave mi zasvietila takáto žiarovka a už som vedel, že vlastne problém mám vyriešený. Tak som si rýchlo zadovážil takýto ručný lis. Možno ste ho aj tak, kde už videli na internete. Tak najprv som si povedal, že vyskúšam, či vôbec to je pravda, čo som počul v telke. Tak skutočne podarilo sa a po ťažkej práci ako na bicykli Ukrajina sa mi podarilo prvé deco oleja vyžmýkať a tým pádom som vedel, že som na správnej ceste. Takže pri už nejakých zo pár litrov som si dovolil aj prvé fľaše naplniť. Zatiaľ som ich mal len z vypitého piva, takže Janka narobila etikety a mal som nejaký produkt, s ktorým som skúšal osloviť svojich známych. Takže keď si chválili, že je to OK, že im chutí, že je dobrý, získal som samozrejme informácie, na čo všetko sa to hodí. No a začal som rozmýšľať o nejak oficiálnejšom predaji, tak vlastne preto som navštívil veterinárnu stanicu vedľa na Štoklovej a začal sa radiť, čo mám robiť, keď chcem predávať niečo také. Tak dali mi do ruky vyplniť takýto formulár a je to formulár, ktorým sa stávate jeho vyplnením predajcom z dvora. Čiže ten inštitút predaj z dvora veľmi ľahko funguje, veľmi jednoducho, že navštívite veterinárnu a potravinovú stanicu a vyplníte tento formulár a doložíte list, že ste vlastníkom nejakej parcely, na ktorom sadíte alebo pestujete čosi, čo chcete potom predávať alebo z toho vyrábať niečo. No ale to ešte nestačí pri takom oleji, takže vlastne potom som ešte potreboval a poradili mi tam, že vlastne treba mať nejaké testy na ten olej, či vlastne, aby sa kupujúci nepriotrávili alebo nebolo im špatne. Takže vlastne v Košiciach je zase štátna veterinárna správa, ktorá vlastne robí tieto testy, takže som ich požiadal, stalo ma to možno nejakých 40 eur, kde na základné prvky urobili testy. No a už potom nám nestalo nič v ceste, ako,
ako začať skúšať na takýchto miestnych trhoch a ten prvý obrázok bol z tých bardejovských. Toto je zase z košických trhov v Tabačke košickej. Takže, no a ako ste videli, prišli ďalšie produkty, lebo to som ani nevedel, že vlastne vy keď vylisujete orechy, tak ešte vám tam vzniknú dve ďalšie produkty. Takže kumšť je v tom, že vlastne tento spracovanie orecha je 100%, pretože vlastne tie vylisky zbavené oleja, tak to sú veľmi suché pilinky a tie vlastne, keď rozmeliete, tak získate múku. Takže nakoniec z toho bola múka a keďže olej sa usadzuje, teda v oleji sa usudzujú tie drobné čiastočky, tak z nich sa zase robí natierka. Takže, no a pridal som ešte k tomu mak teraz, takže od júla vyrábam aj makový olej, no a práve sa hotujem svoju hospodársku budovu zanedbanú, ako vidíte, trošku teraz prerobiť na nejakú manufaktúru na výrobu oleja. Takže moje také, vraj máme povedať posolstvo na záver nejaké, tak toto je tu takto v tom obrázku znázornené, že len sa dobre rozhľadať okolo seba a vlastne kto má k tomu vzťah, ku prírode alebo ku nejakým takýmto rastlinkám, určite si potom nájde nejaký ten počin, ktorý mu zlepší buď živobytie, alebo dokonca sa bude profesionálne tým živiť. Ďakujem za pozornosť.